Slovenská delegácia, osobne si myslím, podobne ako väčšina delegácií aj našich partnerských krajín v Európe, má predovšetkým za cieľ dostať do regiónu väčší objem investícií. A ak si uvedomíme, že práve Brusel a Európska únia sú dnes z hľadiska štrukturálnych fondov práve tie možnosti, ktoré môže Európa využiť a môže aj Slovensko využiť, takže myslím, že toto je absolútne základná priorita. Sústredíme sa hlavne na vyriešenie alebo dojednanie dobrých podmienok, čo sa týka integrovaného regionálneho operačného programu, lebo to je nástroj, ktorý bude v budúcnosti určite zohrávať najdôležitejšiu úlohu. Sme dobre pripravení, lebo už viac ako 5 rokov rozvíjame prístup LEADER a v rámci LEADERa napríklad aj náš kraj má 21 miestnych akčných skupín, ktoré prakticky podporujú tento prístup a ja verím, že Slovensko bude na finančné obdobie rokov 2014 až rokov 2020 dobre aj z hľadiska pozície regiónov pripravené.